Dobrý deň, milí diváci. Rodičia zvyčajne svoje deti vnímajú ako výnimočné, vidia v nich seba, sledujú ich pokroky a správanie. Niekedy sa ale stane, že dieťatko nejaví záujem o komunikáciu, vzájomné maznanie a má ďalšie príznaky, ktoré napovedajú, že by mohlo mať vývinovú poruchu, ktorá sa nazýva autizmus. Hoci je určite ťažké sa s touto situáciou v prípade, že sa potvrdí, vyrovnať, v súčasnosti máme skvelých odborníkov, ktorí takéto deti dokážu viesť a sú im nápomocní. Medzi nich patria aj dve dámy, ktoré prijali pozvanie k nám do štúdia. Srdečne v štúdiu televízie Raj vítam pani Beátu Matušákovú, ktorá je zriaďovateľkou regionálneho centra autistov v Žiline. Dobrý deň, vitajte. Ďakujem za pozvanie. A pani Barborka Hreusová, ktorá je psychologičkou, vitajte u nás. Ďakujem. Dámy, tak budeme sa rozprávať na takúto pre mnohých určite ťažkú tému, ale ja si myslím, že aj na základe toho, o čom sme sa rozprávali už pred natáčaním, tak vy dokážete rodičom a všetkým, ktorí sa zaujímajú o túto tému, naozaj podať dôležité informácie a nechcem povedať, že odľahčiť, lebo asi táto téma sa odľahčiť nedá, ale naozaj zodpovedne odpovedať na všetko, čo sa budem pýtať. Takže začneme naozaj tým, že čo to vôbec ten autizmus je. No autizmus každý vníma trošku inakšie, určite je to aj tým, že už mediálne sa natočili rôzne ako filmy, ale skutočne celá verejnosť odborná stále teda v tých svojich štúdiách nie je teda jednotná, jednoznačne sa nedá povedať teda prečo vzniká táto diagnóza, je to vlastne vývinová pervazívna porucha takého rázu, že naozaj vlastne zasahuje celú osobnosť toho dieťaťa a naozaj tie štúdie sú teda založené aj na tých lekárskych podkladoch, že sú tam tie určité indície, že je to na tom genetickom pôvode. O tých indíciách sa určite aj budeme rozprávať, ale ak sme teda hovorili o tých príčinách, ktoré nie sú úplne objasnené, lebo hovorí sa, že vtedy sa deti uzatvárajú akoby do svojho sveta. Takže prečo to tak je, úplne ešte nevieme. V dnešnej dobe, v 21. storočí sa to ešte nepodarilo zistiť. Áno, ja by som v prvom rade povedala, že detský autizmus ako taký je samozrejme všeobecne pervazívna vývinová porucha, ktorá je udávaná podľa medzinárodnej klasifikácie chorôb F84 kódom. Ale ja mám takú svoju teóriu, že v podstate nie je to akoby ochorenie alebo choroba, ale je to akýsi stav mysle, kedy to dieťatko inak myslí, inak vníma tento svet, má iné vnímanie, celkovú osobnosť dieťatka. Aké sú faktory vzniku ochorenia? Vedú sa rozsiahle výskumy, ktoré pracujú na zistení, prečo vzniká ako taký autizmus. Ale zatiaľ to nie je uzatvorené a uzavreté ako dôvod, že to je dôvod. Sú tam viaceré faktory. Samozrejme prispieva k tomu genetický faktor, dedičnosť. Teraz sa do popredia dostávajú výskumy s metabolickými faktormi. Sú rozsiahle výskumy ohľadne prenatálneho vývinu v detstve a rôzne iné. Čiže zatiaľ nevieme stabilne povedať, čo je dôvodom vzniku autizmu. Akurát vieme stabilne povedať, že týchto detí nám pribúda a máme ich viac a viac. A je to zvláštne možno aj na okolnosti, ktoré v súčasnosti sú, či už je to možno ovzdušie, uponáhlaná doba, stres u rodičov a tak ďalej. Môže toto všetko ovplyvňovať aj to, že sa vlastne narodí dieťatko, ktoré má nejaké predispozície byť autistom? Veľký prínos k tejto problematike naozaj urobilo vznik Akademického univerzitného centra výskumu autizmu v Bratislave pod vedením pani profesorky Daniely Ostatníkovej, ktorá má naozaj tam výborný tím lekárov, ktorí po každej stránke skúmajú túto problematiku a skutočne pripisujú tomu viacej tých faktorov, hej, že nedá sa povedať, že je to len jedna príčina z toho. To znamená, že naozaj treba asi postupne aj u tých jednotlivých detičiek hľadať tie dôvody asi tými výskummi, ktoré stále sú teda vo vývoji a stále sú v riešení. Poďme sa ale rozprávať naozaj o tom, že kedy u tých detičiek môžeme pozorovať, že niečo nie je v poriadku. Aké vôbec má príznaky to dieťa? Kedy môžeme povedať, že aha, tak teraz by som mal niečo riešiť a v akom asi veku, pani Hreusová? Ešte veľakrát sa vo svojej praxi pýtam samej seba, že aké sú dôvody, že 30 rokov dozadu, keď sme deťmi boli my, nebol taký hromadný výskyt týchto detičiek a v dnešnej dobe je to
veľmi časté. A veľakrát sa na toto pýtam. Prax mi ukazuje, že je tam veľa faktorov, ktoré sú iné, ako boli, keď boli naše mami malé. A veľký faktor je aj ten, že mamičky rodia v vyššom veku. Uh-huh. Je to veľmi častý faktor. Máme mamičky po 30-ke. Je výnimočné, keď je mamička, ktorá má menej ako 30 rokov. Taktiež samozrejme, že je to životným štýlom, aký vedieme. Samozrejme, tie stresové faktory, uponahlanosť doby, rýchlosť. Ale ja to veľmi často pripisujem aj technológiám, ktoré v dnešnej dobe využívame. A kedysi, keď sa tak opýtame, čoho bolo menej a čoho je teraz viac. A kedysi neboli tablety, mobily, nebolo Bluetooth, infražiarenie a rôzne tieto faktory. Uh-huh. Čiže je to možným jedným dôvodom, prečo tieto detičky máme. Najmenšie dieťatko, ktoré som v ambulancii mala, bolo 9-mesačné bábätko, kedy mamina mala podozrenie, že toto dieťatko neudržiava očný kontakt, nie je kontaktné, chýba tam žavotanie, ktoré ešte v 9 mesiacoch nie je ukazovateľom. Uh-huh. Ale mamička bola veľmi vnímavá, mala už dve veľké dievčatá a tento chlapček sa narodil neskôr. A všimla si, že to dieťatko sa správa nejako inak. Uh-huh. Samozrejme, v tomto veku sa nedá povedať dôvod, prečo to dieťatko sa správa, ako sa správa. Mali sme ho v pozorovaní. Chlapčeka sme v neskoršom veku, keď už to bolo možné, zaradili do terapie. A naozaj nám z chlapca vyrastol chlapec s detským autizmom, uh-huh. s ktorým sa pracuje doteraz. A myslím, že táto citlivosť maminy bola veľmi dobrým ukazovateľom a dobrou pomôckou vo vývine toho chlapca, ktorý nám teraz veľmi pekne pracuje a napreduje. Uh-huh. Čiže to bolo najmenšie dieťa. Ale bežná prax je, že okolo 1,5 roku dieťatka nastane akoby regres. Dieťa stráti nadobudutné sociálne a rečové zručnosti, ktoré má, prestane rozprávať, akoby sa prestane kontaktovať, prestane imitovať, ukazovať a ostatné. Ale takou hlavnou hranicou sú 3 roky dieťatka, kedy uh-huh. to dieťatko už by malo vedieť isté zručnosti. A ak v tomto veku v 3 rokoch nie sú, vtedy sa môže uzatvárať diagnóza. Uh-huh. To znamená, že čo by malo to dieťatko v tých 3 rokoch robiť, aby naozaj sa dalo vylúčiť, respektíve aké môže mať nejaké také príznaky. Dajme tomu, nekomunikuje, neudržiava očný kontakt. Čo teda zaraďujeme také hlavné medzi to, že ten rodič môže povedať, aha, varovný prst, idem niečo riešiť, lebo môže to byť nejaký problém, môže to byť autizmus. Ja sa vrátim ešte k tomu, že teda naozaj ten počet stále stúpa detí s touto diagnózou, tak určite je to aj tým, že je určite kvalitnejší ten screening vlastne, že tie detičky už sa v skoršom veku podchytávajú a naozaj aj my to každému rodičovi hovoríme, aj odborníkom, s ktorými sa stretávame, že čím skôr, tak tým lepšie a snažíme sa hlavne, aby čo najskôr pediatri podchytili takéto dieťa, aby vedeli teda, kde tie mamičky uh-huh. majú poslať a usmerniť. Takže naozaj to dieťa je oveľa lepšie zvládnutelné, čo sa týka vôbec tých jeho problémov a pomoci aj tej mamičke, čím skôr teda uh-huh. vyhľadajú odborníkov, aby neprišli už len pred vstupom do školy alebo do materskej školy. To už je o tom, čo ste hovorili vy, o tom 9-mesačnom chlapčiekovi, že je to o tej vnímavosti tých rodičov. Poďme teraz možno naozaj na tie príznaky, ak by sme povedali také hlavné. Hej, že čo to dieťatko nezvláda v tých 3 rokoch, ak sa to teda rieši až v tomto veku? Určite majú to ťažšie maminy, ktoré majú prvé dieťatko, že nemôžu to porovnávať uh-huh. s tým dieťaťom starším. Hej. Tie, ktoré majú už poradiť druhé dieťa, tak už hneď vidia, že to dieťa oveľa pomalšie začína hlavne komunikovať, nevyhľadáva ten očný kontakt a skutočne má také samotárske tie svoje individuálne hry, že nepotrebuje v podstate ani sa s nikým kontaktovať, ani sa s nikým hrať. Má také svoje tie rituály a veľakrát sa tam pridružujú také problémy, čo sa týka vlastne aj poruchy príjmania stravy, poruchy spánku, poruchy vôbec celého toho denného režimu, že dieťa nezvláda akúkoľvek zmenu. Takže tá mamina naozaj vidí, že s tým dieťaťom niečo nie je v poriadku. Uh-huh. Musia byť tieto príznaky akoby prítomné všetky, aby ten odborník, povedzme pediater na prvotnej úrovni alebo pedagogička v škôlke vedeli určiť, že môže ísť o autizmus u tohoto dieťatka? Alebo stačí možno niektoré z nich?
Určite nemusia tam byť všetky, stačí niektoré z nich a potom už naozaj, keď vyhľada tam mamina tých odborníkov, tak veľmi dôležitý faktor je tam aj ten, či sa prejaví tam znížený ten intelekt toho dieťaťa, alebo sa tam vlastne už pridružujú aj iné tie zdravotné problémy a iné postihnutia. Uh-huh. Rozlišujeme aj nejaké štádia tohto ochorenia? Pani Hrausová. Uh-huh. Mám ešte takú potrebu k tomu povedať alebo doplniť. V minulosti bolo považované dieťa s autizmom, typicky detský Kanerov autizmus, ako dieťa izolované, so stratou záujmu o sociálny kontakt, strata komunikačných zručností sociálnych a sú tam pridružené rôzne motorické stereotypie, to znamená nejaké kývavé pohyby alebo točenie si ručičkami alebo nejaký taký stereotypný pohyb. Ale v dnešnej dobe už vieme, že tieto deti nemusia byť iba sociálne izolované. Je to skôr vysvetlenie sociálnych obťažností v kontakte. Tieto deti veľakrát nevedia odhadnúť vhodnosť kontaktu a preto častokrát nenadväzujú tento kontakt. Alebo naopak sú veľmi ulpievavé v kontakte a častokrát ich lajci tak nazývajú sú veľmi otravné. Tieto detičky neustále bombardujú otázkami, kým nemajú vysvetlené fakty, ktoré oni potrebujú vedieť kvôli svojej stabilite, istote. Neprestanú sa pýtať. Často tieto deti v škôlke sú agresívne, kopú iné deti, bijú a hľadajú ten kontakt. Tieto deti majú veľký záujem blízkosti iného človeka, ale nevedia sa v tomto sociálnom kontakte pohybovať a preto ho nevedia adekvátne vytvoriť. Mm-hmm. Tieto znaky nemusia byť samozrejme všetky splnené v triade, autistickej triade. Tieto detičky sú veľmi špecifické. Niektoré dieťa má zvýraznený príznak rečového oneskorenia. Niektoré má zvýraznený príznak týchto stereotypí alebo kývavých pohybov. Je to naozaj závislé od stavu dieťatka. Ako sa pýtate od stupňa alebo stavu autizmu, tak je to otázne, či tam je aj pridružené nejaké iné ochorenie, nejaká komorbidita, či už mentálneho postihnutia a úroveň, aká tam je. Čiže tieto znaky nemusia byť splnené všetky. Je len otázne, ktorý je primárne dominantný faktor v osobnosti dieťatka a ktorý ovplyvňuje to správanie. Uh-huh. A mohli by sme nájsť nejaký taký základný, ktorý je, dá sa povedať, prítomný u všetkých detí, alebo nie je to tak? Samozrejme, že tieto rečové faktory sú primárne, s ktorými rodič prichádza. Ak má dieťatko, ktoré dosiahlo 3 roky, dieťatko zaostáva v tom rečovom vývine, vtedy sa rodič pozorne, že niečo sa deje, že dieťatko nekomunikuje. To je taký prvý ukazovateľ, ktorý pri samotnom detskom autizme je zväčša spoločný. Ale na druhej strane medzi pervazívne vývinové poruchy patrí aj Aspergerov syndrom. To je tiež jedna z diagnóz skupiny pervazívnych vývinových poruch a tam už tento rečový vývin oneskorený nie je. Sú to iné príznaky, ktoré môžu byť, ako hovoríte, ten očný kontakt, sociálne narušenie a ostatné. Takže hľadať vlastne ako keby možno niečo z toho, ak sa mi niečo na tom dieťatku nezdá a potom už vyhľadať odbornú pomoc. Kým sa dostaneme k tej odbornej pomoci, ako postupovať a tak ďalej, ešte ma zaujíma, či môže byť autizmus aj dedičný. To je tiež otázka výskumov, ale máme skúsenosť aj s viac početnými deťmi v rodine, ktoré trpeli autizmom. Dokonca máme rodinu, kde boli 3 deti a všetky 3 mali potvrdené detský autizmus. A dokonca sme zistili, že nie len v tejto kmeňovej rodine boli tieto 3 deti s autizmom, ale akoby aj u pokolení. Že naozaj si pokolenia nesú akoby genetickú informáciu. No a poďme teraz k tej odbornej pomoci. Naozaj, ak mám teda podozrenie, že s mojim dieťatkom nie je niečo v poriadku, pozerám napríklad ten očný kontakt, alebo zaostáva tá reč, to sú možno také tie základné z pohľadu laika, by som povedala, keď to naozaj my, rodičia, vnímame. Čo potom? Ako postupovať? Zájsť najskôr za pediatrom a ako ďalej? Pani riaditeľka. V prvom rade je teda naozaj dôležité, keď hovoríme o tej triade, hej, že je to tá komunikácia a vlastne nevyhľadávanie sociálnych kontaktov, tie solitárne hry. Ale aby sme rozumeli komunikáciu, že nie je dôležité, či dieťa verbálne komunikuje, ale či rozumie tej verbálnej reči, že nemusí teda ako rozprávať. Hej. Že veľakrát, aby si to rodičia nezamieniali, že to dieťa, ktoré nerozpráva, ale rozumie tej verbálnej reči, je na tom lepšie, sa
vôbec sa aj uplatniť, či už v materskej škole, alebo v základnej škole. Takže keď rodič naozaj vidí, že s tým dieťaťom nie je celkom v poriadku, alebo už rodičia zistia, keď umiestnia svoje dieťa v materskej škole, pretože veľakrát pre tých rodičov a pre to samotné dieťa je veľmi ťažké v úvodzovkách, že veľmi veľakrát sú fyzicky veľmi pekné tie deti, hej. Takže na prvý pohľad tam nie je dôvod, prečo dieťa umiestňovať v nejakom špeciálnom zariadení. Až potom teda ten pobyt toho dieťaťa v tej materskej škole bez špeciálnych pedagógov veľmi veľakrát nezvládajú tí pedagógovia už v materskej škole. To znamená, že môže napríklad to dieťa vyhľadávať nejaké samostatné hry alebo to, čo ste vyspomínali, byť agresívne a vyžadovať si ten kontakt a podobne. Hej? Toto sú tie prejavy v tej materskej škole, na základe ktorých napríklad pedagóg môže rodičom povedať, asi by ste mali teda niečo riešiť, môže tam byť nejaký problém. Potom sa rodič vyberie za pediatrom, poradí sa s ním a aké následné vyšetrenia čakajú toho rodiča s tým dieťatkom? Snažíme sa čo o najväčšiu spoluprácu s pediatriom, lebo naozaj to je ten prvý kontakt tej matky s týmto dieťaťom, aby ich vedel teda usmerniť, takže informujeme pediatrov, aby pri podozrení aj poslali do nášho centra dieťa, ktoré naozaj potrebuje teda tú pomoc a hlavne teda tá matka by vedela, ako s tým dieťaťom aj doma vlastne pracovať alebo komunikovať, hej, aby mu viac neublížila a skôr pomohla. Takže na to je naše poradenské centrum špeciálno-pedagogického poradenstva, ale aj ambulancia klinickej psychológie, kde pracujú naši psychológovia, špeciálni pedagógovia, ktorí naozaj s tým dieťaťom najprv urobia tie prvotné psychologické vyšetrenia, špeciálno-pedagogické a následne odporúčia terapie. Je tam potreba napríklad vyšetrenia aj u neurológa? Pani Hreusová. Áno, určite. Áno, myslím si, že najdôležitejšie je kontakt s pediatrom, kedy pri tých preventívnych prehliadkách dôkladne vyšetri dieťatko. Ak sa niečo deje, rodiča informovať, že sú také centra, kde by sa mohol poradiť, lebo rodič veľakrát nevie, kam má ísť a čo má robiť. Veľakrát sa stretávame s tvrdeniami, že dieťatko z toho vyrastie. Nedáme nič za to, keď sa len spýtame, či je to v poriadku alebo nie. Radšej sa spýtať, ako neskôr stratiť čas. Následne teda prichádza za psychologom, ktorý určí, do akého centra by bolo dobre odoslať dieťatko, kde by mu vedeli pomôcť. Či sú to logopédi, alebo špeciálni pedagógovia, alebo iné centra. My žiadame taktiež neurologické vyšetrenie. Veľakrát nám aj neurolog odosiela dieťatko, ak má podozrenie, ale taktiež my žiadame rodiča o toto neurologické vyšetrenie, ale je to na zvážení stavu dieťatka. Ak je potrebné, taktiež je tam spolupráca detského psychiatra a ostatných pridružených odborníkov, ktorých potrebujeme. Ako potom prebieha tá samotná komunikácia s tým dieťaťom a určite aj s rodičom, lebo to je ten dôležitý človek v živote toho dieťaťa, respektíve rodičia a najbližší príbuzný, keď teda prídu priamo k vám do centra, pani riaditeľka. Čo potom nasleduje? Samozrejme nejaké asi prvotné vyšetrenia, rozdelenie tých detí do tých konkrétnych ambulancií, centier a tak ďalej. Takže ako to vôbec prebieha? Je hlavne dôležitý celkový stav zdravotný toho dieťaťa a samozrejme všetky tieto vyšetrenia, ktoré rodič by mal teda absolvovať, aby sa určite teda aj vylúčili, hej, pretože veľakrát rodič, konkrétne teda tá matka, nevie, že či to dieťatko len nepočuje, hej, alebo nechce počúvať, že nie je tam ten očný kontakt, takže naozaj najprv všetky tie odborné vyšetrenia a keď sa všetky teda vylúčia a je tam potvrdená tá diagnóza, a to, že autizmus tiež je špecifikum, že je nerovnomerný ten vývin, hej, že to dieťa v jednej oblasti môže veľmi rýchlo postupovať a v druhej absolútne nie. A podľa toho sa vlastne aj nastavia vlastne už potom tie terapie a tie úlohy pre to dieťa, v ktorej oblasti, ako mu teda ako pomôcť. A hlavne to je úloha špeciálnych pedagógov a psychológov. No a psychológ, ak teda príde k vám takéto dieťa, tak na čo hlavne sa pýta? Z vlastnej praxe môžete povedať, pani Hreusová, ako to vyšetrenie vôbec prebieha? Čo sa vôbec zisťuje u tých detí? Či je to naozaj o komunikácii s tým rodičom a podobne?
Áno. Ak prichádza rodič na vyšetrenie, vyšetrenie prebieha akoby v dvoch častiach. Pýtame sa na samotný rečový vývin, pýtame sa na hru, akú preferuje. Taktiež sú dôležité prenatálne faktory, aké bolo tehotenstvo, pôrod, aké bolo kojenie a všetky tieto veci. Ďalej sa pýtame, ako dieťatko funguje v škôlke. Je veľmi dobré, ak má rodič hodnotenie od učiteľov v materskej škôlke, ktoré je častokrát veľmi objektívne. A pýtame sa cez dotazníček CARS, v ktorom zisťujeme, aké sú špecifické oblasti dieťatka. Pýtame sa na oblasti, ktoré dieťatko akoby spôsobovali úzkosť. Či sú tam prítomné nejaké emocionálne reakcie, afektívne rapty, akoby záchvaty. A na rôzne špecifické oblasti, ktoré potrebujeme vedieť. Ďalej vyšetrujeme si samotné dieťatko. Podľa veku dieťatka učíme testovú metódu alebo spôsob a formu vyšetrenia. Ak nám nestačí toto jedno vyšetrenie, častokrát v teréne navštevujeme prostredie škôlky, kde sa obraz dieťatka najprirodzenejšie preukáže, ako sa to dieťa správa v kolektíve detičiek, lebo tieto deti sú často špecifickou osobnosťou, ktoré, ako pani riaditeľka spomínala, často sú ich zručnosti veľmi disproporcionálne, častokrát sú verbálne veľmi zdatné, veľmi veľa rozprávajú, ale nás zaujíma obsahová rovina tej reči, či to porozumenie je rozvinuté a akou formou. Taktiež nás zaujíma ten sociálny kontakt, či je spontánny v tom kolektíve rovesníkov, tých detí, ako reaguje, keď má imitovať s pani učiteľkou a podobne. Ak nám nestačí toto vyšetrenie, pozývame si dieťatko ešte raz a nadviažeme akoby nejaký kontakt, vytvorí sa dôverný vzťah medzi psychologom a dieťatkom. Ďalej sa pracuje cez terapie, ale to asi budeme neskôr spomínať. Určite áno, lebo musíme teda ešte povedať, že či je potrebné, aby takéto deti, ktorým sa teda diagnostikuje autizmus, boli zaradení do špeciálnej školy, navštevovali špeciálne zariadenie v prípade tých škôlok a samozrejme v neskoršom veku. Určite je tam najdôležitejší ten faktor, že či je tam znížený intelekt toho dieťaťa, pretože naozaj, až ten intelekt je v norme, tak nepatrí toto dieťa v žiadnom prípade do špeciálnej materskej školy alebo do špeciálnej základnej školy. Ale jediné teda také špecifikum má naša škola, že my máme vlastne školu pre všetkých autistov, takže máme tam aj deti, ktoré majú znížený intelekt, ale sú tam aj deti alebo žiaci aj s intelektom v norme. Ale najdôležitejšie je to, že každé to jedno dieťa musí mať vypracovaný svoj individuálny výchovno-vzdelávací plán podľa toho, na akej úrovni je a v ktorej oblasti, ako s ním sa dá rýchlo alebo pomaly postupovať. Takže naozaj v tých bežných školách, keď dieťa teda aj intelektovo by zvládlo to učivo, ale ten počet tých žiakov v tej triede bez asistenta a bez špeciálneho pedagoga nemá šancu ten pedagog zvládať a individuálne sa tomuto žiakovi venovať. To znamená, že to je rozdelené na základe tých štádií, podľa toho, do akého štádia je to dieťatko zaradené, či je ten autizmus, dá sa povedať, zjednodušene povedané ľahší, alebo je to nejaký vážnejší stav. Nemôžeme hovoriť o tých štádiách, ale je to presne teda rozdelené, čo sa týka diagnózy autizmu podľa typu, hej, že môže byť atypický autizmus, detský autizmus, ako spomínala pani psychologička, Aspergerov syndrom, kde nie je zas ten intelekt vôbec narušený, hej, ale vždycky sú tam viac menej tie problémy zvládania tých sociálnych kontaktov a samozrejme tej komunikácie, lebo veľakrát tá komunikácia verbálna, aj keď je, tak nemusí byť funkčná, hej, že dieťa rozpráva, ale v podstate používa stále tie isté počuté slova, to sú tie echolálie, takže neviete s ním nadviazať tú komunikáciu, že stále si opakuje len to isté. Takže aj v tom je teda rozdiel, ako to dieťa komunikuje, či funkčne, alebo naozaj len verbálne opakuje počuté. Poďme teraz k tým terapiám, ktoré sa používajú k tomu, aby naozaj tie detičky napredovali, aby ten stav nebol stále horší, ale naozaj, aby to išlo k lepšiemu. Tak aké sú to v súčasnosti? V súčasnosti sa využíva množstvo terapií. V niektorých zariadeniach sa využíva ABA terapia, GAPS terapia, to je v podstate
dietný, akoby dietná strava. Uh-huh. Ale v našom zariadení využívame Teach program, práca s vizualizáciou a s kartičkami. Keďže tieto detičky majú problém s štruktúrou vlastných činností, súvisí to s ich abstrakciou a predstavou organizácie času. Následne na to vznikajú nejaké nahromadené úzkosti a frustrácie a následne afektívna reakcia, akoby záchvat. Preto napomáhame deťom pomocou obrázkov deliť ich činnosti, aby sa vedeli orientovať, čo sa s nimi ide diať a eliminovať ich úzkosť, ktorá v nich narastá. Pracujeme pomocou taktiež emočných kartičiek, kde dieťatku približujeme emócie ako také a štrukturálnym bezpodnetným prostredím. Uh-huh. V súčasnosti určite sa nedá autizmus úplne vyliečiť, ale dá sa, ako sme už teraz povedali, práve tými terapiami ako keby viesť to dieťa k tomu, že nebude v nejakej zlej fáze, uh-huh, ale že bude naozaj napredovať. Ale aká je pravdepodobnosť, že naozaj to dieťa tam nejaký ten pokrok dosiahne, že to bude v poriadku? Ako často treba vôbec tej terapie robiť? A či je potrebná 24-hodinová starostlivosť vôbec o toto dieťa? Čo sa týka samozrejme kontakt rodič dieťa alebo príbuzný dieťa? Tam najdôležitejšia je tá spolupráca s tou rodinou. Ako tá matka alebo celá rodina vlastne prijíma aj tie naše rady a odporúčania a vlastne aj celá rodina sa musí do toho zapojiť, pretože skutočne veľakrát, ako v každej rodine, môžu mať maminy problémy, že oni sa snažia niečo dodržiavať a možno, že starí rodičia, hej, alebo súrodenci nie. Takže rodina a spolupráca s odborníkmi, to je to najdôležitejšie, uh-huh, ako sa dá tomu dieťaťu pomôcť. A tie terapie samozrejme už na tom odborníkovi, na tom psychologovi, špeciálnom pedagogovi je, aby odporúčil, ale vždycky je to len a len na tom rodičovi, na tej matke. Ako, uh-huh, ako aj príjme tie rady a ako aj tie terapie často bude navštevovať. Aby vlastne sa dosiahol určitý progres u toho dieťaťa, aby to išlo k lepšiemu. Uh-huh. A čo sa týka možno nejakých aktivít, ktoré vy v rámci centra robíte, nejaké osvetovej činnosti, aby uh-huh, naozaj ten autizmus nebol určité tabu, lebo dá sa povedať, že v spoločnosti to ešte stále tak je, že keď sa povie, že moje dieťa má autizmus, tak je to ako keby v úvodzovkách taký strašiak a pritom to vôbec tak nie je. Takže je potrebné robiť aj v súčasnosti v 21. storočí takúto osvetovú činnosť a naozaj hovoriť ľuďom o tom, že nebojte sa, deti s autizmom sú síce uh-huh, trošku iné, ale sú to stále naši deti a sú také, aké sú. A vlastne naše regionálne centrum autizmu vzniklo už v roku 2006 a odvtedy naozaj ten počet sa zmnohonásobil, hej, a máme teda aj lokované pracoviská aj v Čadci. Vieme, že najdôležitejšie je čo najskôr začať s tým uh-huh, dieťatkom pracovať a potom ho pomaličky teda edukovať v materskej škole, základnej škole. Dokonca máme aj praktickú školu. A našim cieľom vo všeobecnosti je naozaj čo najviac funkčniť to dieťa, čo najviac socializovať cez rôzne aktivity, aby sme ich čo najmenej izolovali. Takže či sú to kultúrne, športové podujatia, spolupráca s bežnou základnou uh-huh, školou, materskou školou, naše benefičné koncerty. Takže určite je to o tom, že chceme, aby to dieťa, alebo teda aj ten dospievajúci sa čo najlepšie vedel zaradiť do tej spoločnosti. Uh-huh. Ak by sme mohli teda na záver zhrnúť také základné kroky, ktoré si máme všímať a ktoré máme urobiť v prípade, že máme podozrenie, že s našim dieťaťom nie je niečo v poriadku, že tam môže byť nejaký náznak autizmu, aké sú to, pani Hreusová? Je potrebné si všímať dieťatko ako také komplexne, ako systém. Nie len jeden príznak, ktorý môže hovoriť alebo nemusí o nejakej odchýlke alebo poruche. Treba si všímať dieťatko všeobecne, či nám dobre rozumie, či sa otočí na zavolanie, či má porozumenie reči, keď mu dáte inštrukciu, či vyhovie. A v škôlke, ako funguje v tých sociálnych kontaktoch a v tých vzťahoch. A či dieťa má spontánny prejav a či to nie je nejaký štrukturovaný napätý. Mm-hmm. Taktiež by som veľmi podotkla, ako pani riaditeľka spomínala, spoluprácu s rodičom, lebo hovoríme tu celý čas o deťoch, ktoré sú pre nás najdôležitejšie, ale vieme o tom, že je rád zariadení alebo spôsobov, ako dieťatku pomôcť. Ale veľakrát o tom hovorím aj v ambulancii. Častokrát nám rodič ostáva na ústraní
a rodič je akoby na boku. Je veľmi dôležitá táto spolupráca s rodičom, lebo postaráme sa o dieťatko, máme terapie, máme zariadenia, kam dieťatko umiestnime, ale rodič je na boku akoby sprievodca, prizerajúci. Čo sa deje v tom rodičovi? Ten rodič samozrejme nemá hradené poisťovňami nejakú pomoc, ktorú môže vyhľadať, a rodič ostáva izolovaný na boku. Nesmieme zabúdať na spoluprácu s rodičom a taktiež myslieť na komunikáciu, ale taktiež sa zaujímať aj jeho osobou ako takou. Čiže... No a čo sa týka potom toho následného štádia, už sme hovorili škôlka, po prípade pediater, po prípade neurológ, alebo aj vaše regionálne centrum autizmu, kde dokážete kompetentne poradiť tým ľuďom, či teda to dieťatko môže mať tento problém, vyšetriť a naozaj zistiť, ak tam nejaká tá príčina, porucha je, po prípade poradiť, ako ďalej postupovať. No, určite je tam najdôležitejšie tá spolupráca s rodinou celou, aj keď veľakrát teda ten kontakt je len s tou matkou, takže robíme aj také spoločné stretnutia na takej odbornej úrovni, aby sme tým maminám poradili aj praktické veci, ako majú s tým dieťaťom v podstate robiť a ako informovať aj ostatných členov rodiny. To je naozaj to najdôležitejšie. A to, že keď dieťa naozaj má na to, myslím aj intelektovo, tak dávame také poradenstvo, že v každom prípade treba skúsiť tú integráciu v tej bežnej škole. Vieme, že je tam veľmi teda nutná tá spolupráca aj s tými pedagógmi, ktoré vlastne naozaj to dieťa, keď príde do bežnej školy, tak potrebujú byť na to pripravení vlastne aj pedagógovia, aj tí spolužiaci, aby to dieťa tam uspelo. Takže usmerňujeme tých rodičov, že naozaj dá tomu dieťaťu šancu a tým individuálnym prístupom a hlavne trpezlivosťou na tom odbornom podklade to dieťa môže zvládnuť bežnú základnú školu, aj strednú školu, aj vysokú školu. Všetko je to o ľuďoch. No a ak teda hovorím aj o tej vysokej škole, to znamená, že z dieťaťa s autizmom sa stane dospelý s autizmom. Potom pokračuje ten dospelý v nejakých ďalších možno návštevách nejakých špeciálnych lekárov alebo psychológov, poprípade psychiatrov a tak ďalej. Je tam potrebná ešte táto vzájomná interakcia? Určite áno, a máme aj v našom centre veľakrát teda klientov, ktorí sú teda dospievajúci gymnazisti, ale dokonca aj dospelí. A pokiaľ majú naozaj na podstate ten intelekt v norme, záleží to aj od povahových tých vlastností. Niektorí to dokonca dokážu celý život aj skrývať a uplatňujú sa naozaj viac menej v takých oblastiach, kde nie sú nútení pracovať v nejakom väčšom kolektíve, hej, že také skôr také individuálne tie profesie, a naozaj ten dospelý podľa toho, aké problémy má, tak vyhľadáva tie terapie aj v dospelosti, ale sú teda aj prípady, že skutočne nikto o tom ani nemusí vedieť. V vlastnej skúsenosti teda môžete povedať, že naozaj aj človek s autizmom, hovoríme tak v globále, sa môže normálne začleniť do spoločnosti a fungovať ako všetci ostatní. Určite. Áno, chcela by som k tomu povedať, že áno, ľudia s Aspergerovým syndromom, čo je v podstate forma autizmu, a mám veľa ľudí v diagnostike, ktorí sú dospelí a sami sa prihlásili na vyšetrenie, lebo osvetou zistili, že v podstate ich akoby nejaký subjektívny pocit, ktorý pociťujú, môže znamenať aj nejakú odchýlku. A sami sa mi prihlásia na diagnostiku, že či je to povahová vlastnosť, alebo sú to úzkosti, alebo nejaké hľadajú riešenie svojho problému a subjektívneho pocitu, a teda prídu za diagnostikou. Ďalej, keď potvrdzujeme Aspergerov syndrom u dospelých, navrhujeme rôzne terapie, rôzne formy intervencie, ako môžu títo ľudia spracovať vlastné pocity, ktoré sprevádza týchto ľudí. Chcem povedať, že aj v spoločnosti sa pohybuje veľmi veľa ľudí, ktorí neboli diagnostikovaní, ale vieme povedať, že to môže byť človek, ktorý môže mať Aspergerov syndrom, má nejaké ťažkosti a
či už v sociálnom kontakte, alebo začlenení a podobne, a nie je diagnostikovaný. Uh-huh. Kedysi sa nám títo ľudia strácali v tejto diagnostike. Ako povedala aj pani Reťoka, v dnešnej dobe je tá diagnostika presnejšia, preto ich máme aj viacej, ale je to dôležité práve pre tú pomoc týmto ľuďom, aby sa nám nestrácali. A vedeli, takže také pomoc. Záverečné možno posolstvo pre všetkých rodičov, aby sa nebáli vôbec navštíviť, či už pediatra s tým, že možno niečo nie je v poriadku, alebo práve regionálne centrum autistov v Žiline, čo im odkázať, aby naozaj ten strach potlačili a aby naozaj táto téma prestala byť tabu. Určite treba čo najskôr teda vyhľadať tých odborníkov a hlavne teda tie maminy, ktoré väčšinou času teda s tým dieťaťom sú, hej, a veľakrát teda aj nepracujú, že sú s tým dieťaťom doma a vzdajú sa aj svojho zamestnania, tak hlavne, aby mali teda taký pozitívny pohľad do tej budúcnosti, aby to nevzdávali. A je to dlhá, ťažká cesta, ale určite stojí to za to a ten výsledok sa dostaví. Pani Hrojcová, za vás ako za psychologičku? Ja by som hlavne podotkla, ako ste vypovedali, nebáť sa. Hlavne nebáť sa vyhľadať tú pomoc, neuzatvárať sa doma vo svojom prostredí a nedržať tie svoje pocity, že niečo nie je v poriadku v sebe. Často neobviňovať samu seba, že nezvládam výchovu s dieťatkom. Niekedy to nemusí byť v rukách tej maminy a nadobudnúť nový pohľad na tú výchovu. Čiže nebáť sa. Určite. Dámy, veľmi pekne vám ďakujem, že ste prijali pozvanie. Prajem vám veľa síl vo vašej práci, ktorá je obetavá a určite zaujímavá a náročná zároveň. Takže ďakujem pekne a možno niekedy na budúce s nejakou inou témou alebo pokračovaním tej, ktorú sme načali. Ďakujem pekne, dovidenia. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj vám, milí televízni diváci. Tak dnes na tému autizmu u detí. Ak vás téma zaujala, určite si pozrite aj v archíve televízie Raj alebo na našom YouTube kanáli a teším sa na ďalšiu diskusiu s vami. Dovidenia.